Ženy boli dve bábätká. Jedno hovorí tomu druhému. Veríš v život po pôrode? Určite. Niečo po pôrode musí byť. Možno sme tu hlavne preto, aby sme sa pripravili na to, čo bude potom. Hlúposť. Žiadny život po pôrode nie je. A ako by mal vlastne vyzerať? To presne neviem, ale určite tam bude viac svetla než tu. Možno budeme dokonca jesť ústami a behať po vlastných. Jesť ústami? A behať po vlastných, to je už úplne vylúčené. Živí nás predsa popočná šnúra a tá je už teraz dosť krátka. Ba nie, určite niečo bude. Len všetko bude asi trochu inak, než sme zvyknutí tu. Ale veď sa predsa odtiaľ nikto nevrátil. Pôrodom proste život končí. A život, to nie je nič iné, než vlečúca sa stiesnenosť v tme. Vieš, ja presne neviem, ako to bude po pôrode vyzerať, ale každopádne uvidíme mamu. A tá sa už predsa o nás postará. Mamu? Ty veríš na mamu? A kde by podľa teba mala byť? Predsa všade okolo nás. V nej a vďaka nej žijeme. Bez nej by sme vôbec neboli. Neverím. Vôbec tomu neverím. Žiadnu mamu som nikdy nevidel. A to znamená, že vôbec nie je. No ale niekedy, keď sme potichu, môžeš počuť, ako si spieva. Alebo cítiť, ako hladí náš svet. Vieš, ja si fakt myslím, že skutočný život nás čaká až potom. A teraz sa nám iba pripravujeme. Z rannej rosy, spektra farieb, z vône krehkých rúží prišlo na svet niečo krásne, po čo človek túži. Vitaj teda medzi nami, utešené dieťa, nech na teba iba dobré súdby žitia letia. Nech ti Pán Boh požehnáva všetky žitia kroky a buď šťastné, svete krásnom, mnohé dlhé roky. Spí moje dieťatko krásne, nad horou usína deň, na krídlach motýlik z belasou tmou, na očkách zlietonky sen. Spí dieťatko, spíše, mamka varí slíže, sírové, makové, perky lekvárové, sírové, makové, perky lekvárové. Spí dieťatko, spíše, aspoň jeden sníček, kúpi ti mamička v meste medovníček. Kúpi ti mamička v meste medovníček. Lások je najčistejšia láska k deťom. To hovorím vo veku múdrosti. Človek len zriedka vie o niečom svetom. Dieťa má gloriovú milosť. Mám synkov dvoch, ich koška číri ho dva. Kvôli nej rád hore som, nejdem spať. Chcem hľadiť ju, keď spia. Dňa bludný koráb nechávam v prístav, tento vetrohľad. Pohládzam ručičky, čo neporania. Ešte sú kvetinky to, čo len tešia. To pravá záhrada je milovania. Tu zabúdam, že veľkí ľudia hrešia.